Opäť po roku ja som zavítal do tohto centra arm wrestlingového, ak to neviem, síce to asi nemáš taký oficiálny názov, ale každopádne som sa opätovne prišiel na vás pozrieť. A Adam, samozrejme, ty si ako momentálne prvý pred kamerou, tak ma samozrejme bude zaujímať tvoje za ten rok, v priebehu toho roka, kým som tu nebol a kým som sa nezaujímal v úvodzovkách o vás. Ako ste pokročili a samozrejme hlavne ty, ako si pokročil, tak pred rokom sme ťa zhruba videli a počuli sme tvoje úspechy. Tak čo za ten rok? Čo sa udialo? Tak ja osobne, pre mňa posledný rok bol asi najlepší v kariére. Veľmi sa mi darilo, môžem povedať. Začalo to vlastne, moja prvá súťaž tento rok bola Junior Vyšegrad Grand Prix. To bolo v Maďarsku. To bola vlastne medzinárodná súťaž. Zúčastnilo sa aj okolo 12 krajín. Mal som dosť nabitú kategóriu v 70-ke. Veľa tam bolo? Dosť nás bolo, asi nejakých aj 20 pretekárov. A podarilo sa mi vyhrať na obidve ruky. Takže som bol veľmi spokojný. Vyhrať znamená čo? Zlato? Áno, vyhral som na obidve ruky. Tak hovor jednoznačne. Teda, že aby sme presne vedeli, že si dobrý, alebo teda najlepší v tejto kategórii. To by som nepovedal ešte. No tak zlato bolo aj niečo lepšie? Dalo sa aj niečo lepšie? Vtedy nie. No vidíš, no tak si bol. Mal som dobrý deň. Tak. Dobre, potom ďalšia súťaž bola Senecká ruka. Uh-huh. To je vlastne, môžeme povedať, najlepšia slovenská súťaž, tiež medzinárodná. Tento rok sa jej zúčastnilo nad 20 krajín. V senioroch prišli aj pretekári z Kazachstanu a z podobných arm wrestlingových veľmocí. A tam sa mi tiež... To sú veľmoci, tí sú akože dobrí, preto nám to hovoríš. Tieto východné krajiny, Rusko, Kazachstan, Gruzínsko, to sú v súčasnosti veľmoci, akože v arm wrestlingu. Tam sú najlepšie školy v predplačaní. No a teda, ako si tam uspel? Tam sa mi tiež podarilo vyhrať na obidve ruky. Zlato? Tam bola, áno. Tam bol tiež nabité dosť, som mal kategórie dobré zápasy a podarilo sa mi nakoniec. Aj s prehrou som išiel do finále na pravačku, ale nakoniec som to dal silou vôle. Ďalej, ďalšia súťaž bola majstrovstvá Slovenska juniorov. Tie sa konajú vlastne každý rok na Slovensku. Tam sa mi podarilo na lavačku vyhrať, ale na pravu ma vlastne jeden dobrý kamarát ma na pravu dal. A bol som teda druhý, aj keď bol to také diskutabilné finále, pretože údajne spravil faul. A rozhodca to nechal tak, lebo bol naňho tlak zo strany vlastne jeho trénerov, toho môjho oponenta. A tak to nechal tak. Ja som povedal tiež, že nech to nechá tak radšej, že by bolo viacej problémov ako dobrého z toho. A bol som teda druhý. Takže ale eventuálne by si bol tiež bol prvý, hej? Áno, áno. Povedali mi to vlastne, že keby sme na nejakej medzinárodnej súťaži, tak tam by mu to neuznali, ten jeho spôsob, ako išiel. Ale teda v pohode. Nezúfal som, začal som ešte viacej trénovať. No, prišli majstrovstvá Európy. Tam mi to teda absolútne nevyšlo tento rok. Nepodarilo sa mi veľmi načasovať formu. Bol som v 70-ke a vlastne vyhral som iba jeden zápas aj na jednu, aj na druhú ruku a nič moc. No dobre, tak sa ťa nejde pýtať, koľko si bol, skratka, asi si sa neumiestnil každopádne. Na bedni? Na bedni nie, ale tam je to už akože úplne iná úroveň ako toto, tieto miestne súťaže. Jasné, jasné. No, potom som sa zase oklepal, sa dá povedať, a prišla Dobrovodská 21-tka. To sa vlastne koná na Dobrej vode. To je taká nová súťaž, ktorú založil jeden rozhodca slovenský medzinárodný, vlastne junior do 21 rokov. Je to medzinárodná súťaž. Tento rok prišli tiež pretekári aj z Rumunska, aj z Turecka dokonca. A tam sa mi podarilo na lavačku vyhrať v ťažšej kategórii do 75 kg, čo som bol veľmi príjemne prekvapený, som to absolútne nečakal. A naprvu som bol druhý za Rumúnom, ktorý bol vlastne predtým druhý na majstrovstvách Európy. Čiže dobrý úspech vlastne. Som sa mohol s ním porovnať, že nie som až tak za ním, čo som si myslel po Európe, že som. No a úplný vrchol sezóny prišiel teda pred mesiacom majstrovstva sveta. Trénoval som celé leto, aj keď nemyslel som si, že to tak dobre ide tá príprava. Pred mesiac asi pred svetom som si povedal, že ja nejdem, čo tam budem robiť, nemám formu na to. Ale nakoniec ma tréneri prehovorili, teda Rasťo a ešte reprezentačný tréner. Išiel som teda nakoniec, ten mesiac som zamakal riadne, dal som do toho čo najviac. Nemôžem povedať všetko, lebo pridávať sa dá vždycky, ale dosť som dal do toho. A na svete sa mi podarilo. Išiel som tam s malou dušičkou proste, že nech vyhrám ten jeden zápas, aspoň nie som do počtu. Aspoň s hambou, hej, že áno. By si teda neodchádzal, ale? A na lavačku som išiel, prvý zápas som vyhral.
Druhý zápas tiež som vyhral. Tretí tiež a štvrtý tiež a už som bol vo finále vlastne. Mm-hmm. Čiže ako blesk z čistého neba a už som mal istý vlastne titul vicemajstra sveta. Mm-hmm. A išiel, tam si súťažil len lavačkou? Áno, to bol prvý deň. Tam sa súťaží tak. Na týchto miestnych súťažiach sa súťaží tak, že v ten istý deň je váženie aj ľava ruka a potom aj pravá ruka. Aj finále, všetko. Tuto na týchto vyšších šampionátoch, čo sú Európa, svet, tam sa súťaží tak, že uh-huh. váženie je jeden deň, na ďalší deň je lavačka a na ten ďalší deň je až pravačka. Aha. Lebo tam je veľa pretekárov a veľa kategórií, strašne. Uh-huh. No a bol som vo finále na tú lavačku. Už som bol šťastím bez seba, že proste, čo sa mi sa podarilo. Áno. Aha. A myslel som si, že mám na toho Gruzinca, na toho, čo bol so mnou vo finále. V kvalifikácii som sa s ním nestretol, ale nakoniec sa mu podarilo poraziť ma vo finále dvakrát. Bol som z toho trochu sklamaný, ale nakoniec, s odstupom času som si uvedomil, že... No na to, vlastne, ako si tam išiel, alebo s čím si tam išiel, že čo teda sa mi podarilo. Len aby, hej, aby si tam neskončil s hanbou, no tak si skončil s krásne, krásnym miestom. Veľmi spokojný som bol. Druhý deň teda, ďalší A na pravačku, to som išiel tiež s malou dušičkou, na pravačku som si neveril, lebo bolo tam zranenie. Nemohol som ju tak trénovať ako lavačku vôbec, ale podarilo sa mi vyhrať dva zápasy a siedmy som bol nakoniec. Mm-hmm. No, čiže krásne, celkom pohode, mm-hmm. spokojný. Takže to bol vlastne vrchol tvojej tohtoročnej, ale aj všeobecnej tvojej kariéry, keby sme tak mohli povedať, lebo zase že nemáš toľko rokov, aby si ja teda hlavne nie v tomto športe. Že, uh-huh. teda. Dobre, ty si tam spomenul aj nejaké zranenie, neviem, či hovoríš o nejakom starom zranení, alebo uh-huh. čerstvom zranení. To sa už dlho ťahá. Ja som bol zranený už pri prvom rozhovore, čo sme tu robili raz. Bol som takto s obviazanou rukou a vlastne odtedy sa mi to ťahá s tou pravačkou. Nemôžem ju trénovať až tak na 100%, ale musím nájsť nejaký systém, si myslím, že proste, že... Postupne možno to čas, mám cvičiť, to nemám čas cvičiť. Čas vyrieši, že... Mm-hmm. Čiže každopádne ty si momentálne lepší na tú lavačku, áno, hej, kvôli. Ale myslíš si, že keby tak si na obidve ruky, hej, keby si teda nemal to zranenie, tak dokážeš aj tú pravú vytrénovať a možno ešte lepšie. Myslím si, že hej, uvidíme do budúcna. Mm-hmm. Si pravák alebo lavák teda? Píšem pravú. A všetko robím pravou. No tak si pravá, mm-hmm. no ale preto sa pýtam, lebo teda pravá zvykne bývať silnejšia samozrejme, mm-hmm. keďže s ňou robíš. Taký paradox trochu, no. Takže, no ale ty máš to zranenie, tak, mm-hmm. to je tam predpoklad. Pravda. Dobre, takže nech sa ti darí a ja sa porozprávam ešte s tvojim trénerom. Ďakujem pekne. Adam pred chvíľkou porozprával, ale samozrejme rozprával len za seba svoju sezónu v podstate za posledný ostatný rok. Ja by som, jasné, že nemôžeme všetkých dostať pred kameru tvojich zverencov, takže ja by som od teba teraz chcel, aby si ty zhrnul za váš klub komplet celý ten teda ostatný rok. Čo, kto a kde získal? Tak tento rok 2016 bol pre náš klub, Arnold klub Žarnovica, veľmi úspešný. Nakoľko sme sa zúčastnili veľa pretekov medzinárodných, dokonca európskych, svetových na vysokej úrovni, aj nejaké slovenské. Sme štyria pretekári z tohto klubu, aj reprezentanti Slovenska, každý vo svojej kategórii váhovej a vetovej. Hovoríš aj o sebe, hej? O sebe, aj o Adamovi, aj o Rastislavovi Kosťovovi, ktorý je reprezentant do 21 rokov, kategórii do 75 kg, Štefan Černák, Masters kategória do 90 kg, ja kategória do 100 kg. Uh-huh. Adam, tuším, som ťa spomínal, do 75, hey. Do 18 rokov, lebo tam sa juniori rozdeľujú. A nebolo vás viac? Ste len 4? Bola, kedy možno tých pretekárov bolo viacej, ale ono držať sa na tej vysokej reprezentačnej úrovni je veľmi náročné, lebo tam uh-huh. prechádzate určitým sitom a nejakou konkurenciou, kedy tréneri štátni vyberú na také preteky, alebo sa musíte kvalifikovať na nejaké také podujatie. Takže ja som rád, že sme štyria zatiaľ. No. Dobre, no tak stačí málo, ale kvalita. Tak. A teraz porozprávaj, teda o Adamovi už nemusíš rozprávať, tak povedz, čo ty ostatní. Tak keby som mal spomenúť, začnem teda Rastislavom Kosťovom, skvelý pretekár, tento rok mal dobrú sezónu, len záver mu nevyšiel, bolo tam nejaké zranenie, preto sa nezúčastnil ani majstrovstiev sveta. No a vyhral, tuším, tento rok 5. miesto z majstrovstiev Európy, čo bolo pekné. Takisto nejakú dobrovoľskú 21-tku, ten medzinárodný pretek bol prvé miesto, takisto zvíťazil. Takže forma nasvedčovala, ale v závere sezóny, tuším mesiac pred majstrovstvami sveta, došlo mu nejakému zraneniu úplnému a sme sa rozhodli, že nepôjdeme na taký pretek, kde by sme sa necítili pripravení alebo nešli na nejaké
umiestnenie. Neublížil ešte aj takže tak, ešte máme čas, ešte bude 2 roky súťažiť kategórii, takže verím, že sa to bude zlepšovať. Uh-huh. No a ďalším pretekárom, ktorý bol s nami na majstrovstvách Európy sveta, bol Štefan Černák. Ten sa pripravuje do kategórie 90 kg, Masters, to je nad 40 rokov kategória, kde je tiež veľmi vysoká športová úroveň, tak ako aj v mojej stovke, aj nad 100 kg. Štefan skončil na majstrovstvách sveta z 24 pretekárov na 11. mieste, čo je veľmi dobre, tiež mu chýbal 1-2 zápasy a my skončili vyššie. Ja som mal 19 pretekárov v mojej kategórii a skončil som na 6. mieste bodovanom pre Slovensko, takže som bol spokojný. No a na majstrovstvách Európy som bol na 5. mieste, takže na to, že som začal len od marca tohto roku trénovať, tak som spokojný. No, seneckú ruku. Ty si netrénoval? Či... Mal som nejaké dvojročné obdobie, dvojročné prestávku, si... čo som nesúťažil a tie tréningy boli viac menej také, že len udržiavacie, alebo žiadna nejaká taká nejaká špeciálna príprava na preteky, takže tak no. No a ja som sa ešte potom po majstrovstvách sveta týždeň na to zúčastnil v Maďarsku. Jugman Day bol, to veľký medzinárodný pretek. Tu zaradený v sérii Svetovom pohári. Tam som bol tretí na 90 kg v mojej kategórii tiež, takže dobrá športová úroveň tiež. 12 krajín, 17 pretekárov v kategórii, takže dobre sme si zasúťažili. Takže čo človek, to úspech v podstate. No takže a ten... Štefan Černák tam bol tiež v Maďarsku a ten do 90 kg zvíťazil, tomu ten prvé miesto zlato? Do 90 kg zlato, áno, a na lavačku druhé miesto. No, tak... Ja som tretí a štvrtý skončil, jedno miesto mi chýbalo, aby som bol na obidve ruky medailoval, ale krásne. Treba tú ľavú ruku ešte dotrénovať. Krásne. Je vôbec nejaký, keď to zoberieš možno na percentál, možno štatisticky, takýto nejaký klub na Slovensku, ktorý má toľko medailí? Ako, lebo ste len, vieš, ste štyria, ale všetci ste ako dobrí. Tak kedy áno, si to... áno, keď to mám brať snažím... z tohto hľadiska, tak tento rok tým, že Adam urobil to titul vicemajstra sveta a takto vysoko skončil na súťaži, takže tam dal tomu korunku veľmi vysoko a mňa to teší takisto ako aj trenera jeho, že znova mám pretekára druhého, ktorého sa mi podarilo po nejakých rokoch vytrénovať a dotiahnuť a ešte máme rok na to, aby sme ten titul obhájili a tá cesta bude ešte ťažšia, ešte tvrdšia, tam ešte viacej budeme musieť raz tak trénovať, aby sme vôbec tiež tam obhájili aspoň to druhé miesto, prípadne vyhrali prvé miesto. Nebude to teraz automaticky, že prídeme no, tam, bereme nejakú medailu no, a už asi možno aj prvú alebo druhú, že to budeme musieť. To tak aj býva väčšinou opačne, keď teda ale ani nemyslíš. Už aj s Adamom trénujeme, už sme to začali hneď z hurta, takže nemáme s tým problém, takže tie tréningy už sú. A... Dobre, čo ďalej teda, čo do budúcnosti, máš nejakú víziu? Na budúci rok sa nimi... pripravujeme znova majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, všetky tieto podujatia, svetový pohár. A uvidíme, či nejakú ligu na Slovensku budeme súťažiť, alebo budeme si vyberať len medzinárodné preteky, takú svoju úroveň, čo ja viem, ťažko to je hodnotiť, lebo tie úrovne sú rôzne a uvidíme. Trénovať aj nejakých nových chlapcov mám teraz v klube, nejakí sa mi objavujú, že snáď z nich niečo za rok, za dva, za tri bude, keď vydržia a uvidíme. Že je, je tam tá perspektíva, je tam, máme teraz, áno. Aj ďalší by mohli pokračovať. Tak. Takže už len s takýmito úspechmi a teda nech sa vám aj naďalej a ešte aj lepšie možno darí. Ďakujem pekne. Ďakujem za váš čas a rozhovory. Ďakujem.